No, takto sa nám by toto. Ideme si pozrieť. Už ste boli podozrivo ticho. Daniel, ty si chorý. Ako ty nehodil? Nič sa ti nestalo? Nič, len ja som vyskočil, lebo zrazu pozrel, tu je prázdnota. Vieš? No počkaj, nakamerujem to len, že keď si to Himalaje dostanem. Už ste boli podozrivo ticho, vravím, čo sa deje? No, ale tu sme ich narovnali. Ona bola úplne. Bola takto prevratila. Tu, odtiaľ tu. No boha. Počkaj. Ale vyťahovanie. Jak to idete vyťahnuť pre boha? Tam, No to si chorý. A si vyskočil? hej, som dopredu vyskočil, som tam, kde si vypadol. Neviem. O to tu sme väčšinou dávali. Určite si dačo aj pokazil. Alebo len aby si zase vieš, alebo tam, no. No aleluja. Nie oni. Stačí ono. Lebo ja ju naštartujem, ja si pomôžem, vieš, ja zapnem 4x4, vieš, len potrebujem, aby trošku aspoň niečo. Určite si niečo aj pokazil, Dado. Nie. Tak aspoň dačo ohol. Bože, to niečo s tebou. Mhm. Počkaj, pomôž!